Zdravím všetkých divákov kanála FT Fishing. Vítam vás pri prvom dieli zo série Vodná nádrž Kráľová, kde pôjdem chytať na viacero noci. Dúfam, že sa mi podarí. Mal som ísť s mojím parťakom, lenže bohužiaľ jeho rodina má koronu, jeho žena má horší priebeh, takže musí byť doma, musí pomáhať, musí sa venovať malej. Idem sám, čo bohužiaľ znamená tým pádom, že si neviem zobrať čln, lebo je tam strašne veľa prekážok pri vode, kde by bol pre mňa dosť veľký problém ho preniesť k vode. Takže budem chytať na odhod, s čím sa musím zmieriť. Spravil som to v tom prípade tak, že som si pozeral nejaké zábery z videí, keď priehrada bola vypustená. Podľa toho som si vytipoval zo pár miest, kde by som chcel ísť teda. Uvidíme, kde bude čo voľné. Ako hovorím, budem chytať na odhod. Takže je to také otázne. Málo sa tam chytá na odhod, väčšinou sa vyváža, hľadajú sa nejaké dobré fleky. A aj tak pevne verím, že sa mi podarí spraviť nejaké zábery, nejaké ryby. Čo je troška komplikovanejšie aj skrz to vlastne, že boli záplavy teraz, boli dažde. Neviem, či vodu znižovali skrz to, že sa chystali na nejakú väčšiu vodu, alebo skrz nejaký servis mostov alebo niečo, ale bola spustená voda, čo tiež není úplná výhra. Skrz tie záplavy sa tam naplavilo strašne veľa dreva. Upozorňovali ma chalani. Doporučovali mi ísť chytať, keď mám ísť chytať na odhod hore k mostu, čo sa mi ale úplne nechce. Idem nižšie. Idem zo strany Galanty vlastne. A chytať budem dve značky. Budem chytať Riverbites a Speedybites. Z Riverbitesu tam mám dve príchute, mám tam kráľovského lososa a mám tam španiela. A chalani zo Speedybitesu mi poslali, ďakujem mimochodom, mi poslali broskyňa losos a GLM pečeň. Neviem, čím ešte začnem, uvidím, rozhodnem sa asi až priamo pri vode. Ale v každom prípade sa veľmi teším a držte mi palce, aby som tam pochytal nejaké pekné ryby. Napíšem. Ozvem sa, keď budem pri vode a zvolíme nejakú vhodnú stratégiu. Takže našiel som si miesto, vedľa sú chalani, dali mi nejaké tipy, oni síce vyvážajú ďaleko do koryta, ja to budem dávať vlastne kúsok pred seba, ale našiel som super miesto v tom, že áno, viem je niekoho, ale je tu molko k vode, čo je pre mňa neuveriteľnou výhodou, hlavne kvôli tomu, že ten prístup ináč po týchto kameňoch, a to je proste veľmi, veľmi zlé, takže toto mi to hodne zjednoduší. Zem si dám pekne udice a budem nahazovať kúsok pred seba iba. Je tu predo mnou taká jama. Pozeral som si to, ako som už spomínal, tuším, že na záberoch z dronu. Nebudem hádzať ďaleko. Budem hádzať asi do 50 metrov maximálne. Je to pekné miesto, dá sa tu dať bivák. Relatívne na rovnú zem. Majú to tu pekne spravené. Dúfam, že tu nikomu nebudem zavázať. Týchto pár dní má byť naozaj horšie počasie. Takže tajne budem dúfať, že sem nikto nedojde s tým, že si to tu prichystal, lebo to by bolo odo mňa nefér mu to tu zabrať. Takže idem si rozložiť bivák, lebo môže začať každú chvíľu pršať, aby som si vedel skryť veci. Idem na to. Ukážem vám prvú montáž, čo sa týka Riverbitesu. Rozhodol som sa použiť teda ich najlepšiu gulu za mňa, to je španiel. Na podveze zdávam 24, zatiaľ nedávam popku. Neskôr to asi vyskúšam. Dávam relatívne ťažké olovo, 220. Nadväzec je kratší, lebo ho budem dávať do PVA sáčku. Takže má zhruba 15 cm. Toto je chytačka,
Je to super guľa za mňa. Neskôr budem dávať aj popku. Bude ananasová. A mám tu takéto 24-ky vlastne, tie si napolím. Môže tu byť nejaký svah alebo niečo, aby sa mi nekotúlali tie guličky. Mám aj 20-ky. Namiešam to. Zadipujem si v kybliku. Najprv, čo budem robiť prvé krmenie, tak ešte dám nezadipované, uvidím. Hentie guličky sú vlastne také dobré, že aj keď nie sú zadipované, tak šlapu perfektne za mňa. Akurát, že keď sú zadipované, tak nechávajú lepšiu pachovú stopu v tej vode. Ukážem vám, ako ja používam tie PVA-sáčky. Takže do jedného rohu si dám guličku s háčikom. Takto si tu prevesím molovko. Takto. Guličku dám do rohu. Mám nadrvené boilies. Tým zasypem tú guličku. Aj s tým háčikom. Používam nadrvené boilies, preto, lebo viem, že mi to nebude tupiť ten háčik. Je to celkom fajn vec. Nedávam ho tam úplne veľa. Dávam ho účelovo preto iba, aby som zakryl tú guličku. Takto pekne. A ten háčik, aby sa mi náhodou ešte nejako neomotal okolo tej šnúrky. To bude asi aj stačiť zatiaľ. Pekne si to zatlačím. A na to vložím zo pár napolených guličiek. Takto pekne. Si ich tam naukladám. A na to položím to olovo. Olovo je veľké, ťažké. Zosunulo sa mi toto, to som presne nechcel. Ale nevadí, dostal som to naspäť, to je úplne super. Inak na to používam taký aretačný krúžok, čo sa na to vlastne nasadí. A ten vám to dosť jednoduší. Olovo ešte zasypem troška. Aby si to tam celé tak krajšie sadlo. Jemne to pozatláčam. Tak to je to za mňa OK. Obtočím to. A oblížem si dookola ten PVA sáčok. Môžete to naložiť ako chcete, ja to oblizujem. Keď to takto presuniem a pretiahnem týmto, tak on sa mi tam tak pekne nalepí. Na parádu. A takto to vlastne vo finále vyzerá. Úplne jednoduché. Nahodím, viem, že nemám zamotanú montáž, chytám si v kľudíku, prípadne môžete tie rožky, ak budete nahádzovať do väčšej vzdialenosti, nasliniť, zalepiť si ich, aby to krajšie letelo. Ja do toho ešte urobím zo pár dierok, aby to vedelo násať vzduch, keď to bude klesať. Myslím, že stačí. Takto mám prichystanú prvú montáž na nahodenie. Keď ju nahodím, naspombujem k nej zo pár napolených guličiek a tým pádom vlastne začíname chytať. Idem na to. Urobím to vlastne tak, že si naplním prvú spombu, hodím ju a potom si to zaklipujem, aby som hádzal približne na rovnakú vzdialenosť a rovnaké miesto.
A na udici potom, keď si namerám vzdialenosť podľa kolíkov, tak si na šnúre urobím značku, aby som tiež nahadzoval približne do rovnakého miesta, aby som nechytal úplne, že halabala, ale chytal som ciele. Takže vymeranie spočíva vlastne v tom, že si to dám k tomu kolíku prvému a si to obtočím, aby mi to tam... A počítam si tie otočky. Na to tu mám takúto šikovnú gumičku. Zo zadnej strany je návod, ako to máte urobiť. No a vlastne keď to mám hotové, je to takýto malý uzlíček na silovne, ktorý poriadne dotiahnem. Odstrihnem končeky. A mám hotovú značku. Super vec, viem pokiaľ mám nahadzovať, ideálne. Ideme to poslať do vody. Prichystanú druhú montáž. Tam pôjdu gule od chalanov zo Speedybajcu. Nakoniec som sa rozhodol tak, že začnem broskyň a losos. Dávam dve 20-ky pod seba. Dali mi iba 20-kové gule. Sú to rýchlo rozpustné chytačky, takže ich budem meniť po 3-4 hodinách. To budem prehazovať. Keďže je to takto, na noc som si preddipoval ich klasické gule. Nazývajú, že Rada Excellent. A napojil som si asi 20-30 guličiek, broskyň a losos. Dali mi k tomu ešte krmné gule, jahodu, tie som si tam napojil, nejaké som nehal z celku. Tie pôjdu do tej PVAčky, pôjdu do spomby a uvidíme, či to bude šlapať. A pevne verím, že áno, pozeral som tie guličky aj znútra. Vyzerajú byť naozaj namakané, že chalani sa snažia, takže nechajme sa prekvapiť, či to tým rybám bude chutiť. Na každej vode je to ináč, nejaká iná príchuť môže chutiť. Nejde iba o vodu, ide o ročné obdobie. Je tam strašne veľa tých elementov. Spravíme si rovnako montáž ako tu predtým. Do jedného rohu dve guličky. Toto si tu prevesím. Zasypem to nádrvenými. Nádrvené mám aj jahoda, aj broskyň a losos. Pekne si to zasypem. Na to, že tie gule sú krmné, tie jahodové, tiež vyzerajú celkom slušne, si myslím. Dáme na to zo pár polečiek. Na tie polečky položím olovo. Ešte zo pár polečiek. A znova to zasypem. Potom si pôjdem znova vymerať dĺžku šnúry, čo budem používať na nahadzovanie. 6,5, pamätám si. Niečo tam naspombujeme.
aspoň budem. A začíname chytať. Pípa mi to tam, ale bol to iba vietor alebo prúd. Otočím, preťahnem. Hotovo. Zase mi to tam pekne nalepilo. Prichystané na nahodenie. Za mňa úplný ideál. Viem, že sa mi to nebude motať. To je to, prečo to používam. Hlavne keď chytám na odhod. Lebo nemám rád, keď si myslím, že chytám a vlastne nechytám. Idem to namerať. Nahodíme udicu. Tým pádom chytáme na 100%. Tak už začalo aj poprchať, ale okolo udice mi plavia hodne veľké stromy. Dúfam, že sa mi to nechytí do šnúr a ja musím to ísť riešiť do toho dažďa, lebo sú to celkom slušné dreva. To je ešte následok tých povodní, čo vlastne boli. No. A tak nahodené je. Za chvíľočku pôjdem prehodiť tú montáž, kde mám od Speedybikesu tie rýchlo rozpustné gule vlastne. Asi tam rovno dám tie, nie chytačky, ale čo majú tie excelentky vlastne, čo mám zadipované, aby som nemusel behať hore dole. Uvidím, aké bude počasie a budem dúfať, že nejaké ďalšie drevá mi sem nedofúkne, nedoplaví. Ja ruším paniku, je to iba jalček. Vlastne ani ne jalček, je to pleskač. Ale pekná lopatka. Takýto krásny. A ide naspäť do vody. No dúfal som v kaprika. Nevadí. Môžem to akurát tak znova prehodiť. Čo je dosť veľký problém, že mi ubudlo dobrého pol metra vody. Pekne. To bude asi ďalší pleskačik. Slabé kopančeky. Možno to bude aj malý kaprík. Alebo jalček. Mini kaprík s kúskom riasy.
pokúsim sa ho vyvodiť vo vode. Dobre, asi som sa zbavil. Dáme si ho sem. A nevadí, aspoň sa to troška zobudza. Toto je druhý záber ráno. A v noci tam bol ten pleskačík. Tento je nejaký zranený. Chudáčky, chudátko. Na tom chrbte má vykusnuté. A to nebola ryba, to bol podľa mňa kormorán. Ale preč. Dobre. Šprčík. Aspoň ránu sprchu mám za sebou tým pádom. Už len umyť zuby a som vybavený. Sumár prvého rána je taký, že noc bola slabšia. Mal som tam 2 zábery, čo sa mi nepodarilo k ním ani dobehnúť včas, bohužiaľ. Mal som tam jedného pleskačika, pekného, a úplne nad ránom okolo 7, pol 7 som mal jedného kaprika, malinkatého, asi 1,5 kg, max 2, úplne taký pidižvík. Ale pekný bol v tom, že, no pekný, je mi to ľúto, že sa mu to stalo samozrejme, ale zobral ho asi kormorán, takže mal taký poškodený chrbátik. Ale ráno sa ryba začala ukazovať na mojich miestach, kde som krmil, čo je fajn, čo ma veľmi potešilo. Takže som tam dokrmil na každé miesto 5-6 pomp, prehodil som montáže, dal som nové gule. Od Riverbajcu som dal španiela z popkov ananasových a od Speedybajcu som dal ich chytačky, rýchlo rozpustné, broskyňa losos. Dal som 2 pod seba, to sú 2 cinky, takže uvidíme, či to pipne. A chytám samozrejme ďalej, je prekrásne ráno, hmla taká úplne jemná. Veľmi sa mi to páči. A ako nepočul som ani z druhých flekov, že by im to nejako extra pípalo. Ale veríme vo a chytám ďalej. Tvári sa to, že tam je záber. Ideme sa na to rýchlo pozrieť. Nejaká jazdička tu bola. Tak poďme do toho. Čo sa tam kope? Nejaká ryba tam je. Som si nachystal podberáčik. Ľahká zrazu. Čo má toto? Ale. Zobudili sme sa. Je to nejaký extrémny velikán.
Ale je to kaprík, čo je super a teší ma to. Až v týchto bojových podmienkach a s týmto drevom predo mnou to je veľmi zaujímavá situácia. Nejaký boj tam je. Tam. Paráda. Horko, ťažko vybojovaná ryba. Ale je tam. Teším sa. Toto je druhá noc a máme tu prvého kapra. Nie je to síce žiadny miestny mohikán, ale spravil mi veľkú radosť v týchto podmienkach. Fúka dosilný vietor a musel som aj vyvesiť z fingre, takže jazda alebo nič. A zavesil sa tento šupináčik, má 71 cm, 6,4 kg. Statne bojoval. Ukážem vám ho. Hovorím, spravil mi veľkú radosť, je to prvá slušnejšia ryba z tejto vody. Prišiel na 2 20 od speedybajcu, broskyň a losos. Tie gule šlapú, ľúbi sa mi to a budem ich tu chytať ďalej. Poslal som to späť, dal som tam znova 2 20, broskyň a losos, exkluzívky preddipované. Dipujem ich tutti frutti boostrom, evidentne im to chutí, tak som rád. A budem čakať, dávam preto exkluzívky, lebo ich rýchlo rozpustné chytačky by mi asi nevydržali celú noc, tak som zvolil túto variantu. Som rád, že sa oplatila a dúfam, že ešte nejaké rybičke zachutí a poteší ma do rána. Prehodil som aj druhú udicu, kde mám španiela od Riverbajcu s ich ananasovou popkou a dúfam, že zapípa aj tá. Tiež jej samozrejme držím palce. Idem si ešte láhnuť a budem čakať, kedy to zapípa. Máme tu ráno. Dvíha sa kvalitnejší vietor, ako bolo v noci. Na pravej palici som mal zachytenú nejakú halus proste. Pípalo to od 6 ráno asi, momentálne je 7:15. A hovorím si, nechám to tak proste, že nemám chuť vstávať. Vstal som, vyťahujem to a čakal ma tam ešte takýto malý šušník. Ani som ho nebral, nevážil, má asi 2 kg. Len taký šušník, hovorím.
ale zobral si znova dve dvacinky broskyňa losos, čo som tam zavesil o 8 v noci a ešte tá guľa žije, je relatívne funkčná a ešte by vedela spraviť rybu. Takže toto sladké im tu chutí teraz v tejto dobe. Som milo prekvapený a uvidím, akú zvolím ďalšiu stratégiu. Momentálne vraj fúka 20 km za hodinu, tvári sa to dobre, že môže byť, ale dnes sa to má dvihnúť na 55, takže idem si to premyslieť a dám vám vedieť, čo bude ďalej. Či to bola ryba, alebo iba nečistota, ale je tam rybička na konci. Malička. Nejaký šprček síce asi. Ale ryba to je. Hovorím, v tomto vetre to nie je úplne jednoduché. Je to Španiel s popkou. Spravil rybu. Tuto nebudem dávať ani do vaničky. Rovno ju pustím. Sa aj vyvadil sám. Olovo mi nehal, to je pekné od neho. Ide naspäť. Wow. Takže napokon som sa rozhodol zmeniť flek, nakoľko som chytal v takom kvázi bazéne. Ja si myslím, že tie väčšie, rozumnejšie ryby mali strach tam byť, lebo strašne kolíše voda hore dole aj o meter zhruba. Takže som pozeral nejaké drónové zábery. Strašne vetrisko fučí. A našiel som si vlastne miesto, kde sa blíži koryto k brehu na zhruba 40-50 metrov. Premiestnil som sa sem. Rozložil som znova tábor. Montáže nemením, nechávam 2x2 losos, broskyňa, na druhej palici nechávam španiel s ananásovou popkou. Ukážem vám ešte, ako vyzerá miesto a pôjdem poslať montáže do vody. Takže toto je moje nové miesto, som vlastne vedľa prístavu, asi 150 metrov naľavo. Predo mnou je ten bager, čo tu je.
voda je plná naplavených stromov, jak boli tie záplavy. Nie je to jednoduché, sa plaví bordel, ale nevadí. Hovorím, prispôsobil som sa tomu. Už mám prichystané udice, aj s PVAčkami, aj stojan. Spravil som si takéto vodiace tyče, keďže nemám taký komfortný prístup k vode. Dal som ich na 2-krát. Jedný mám kúsok pred udicami, jedni sú už skoro pri vode, aby sa mi nešuchali šnúry. Odberák prichystaný, tak to tam idem poslať. Prvý pôjde Španiel od River Bajsu, to bude ľavá udica. Hovorím, korito je vzdialené asi na 40, na 50 metrov. Na 50 metrov mám značky na šnúrach. Rozmýšľam, že to spravím tak, že jednu pošlem až do korita. To bude asi tento Španiel. A druhú nechám pred koritom od Speedy Bajsu. Tú broskyňku. A uvidíme, kde sa tá ryba nachádza. Mal som prvý záber na ľavej udici, kde mám španiela z popkou ananasovou, 24 španiel. Akurát, že keď som udicu chytil do ruky, som spravil zo pár krokov a ryba sa vyvadila, čo ma veľmi mrzí v tomto prípade, lebo to bol presne ten tupý ťah, čo chceš, že necítiš kopanie špičky alebo niečo, len také jemné poťahovanie a ťažkú váhu ryby. To bola jedna z tých rýb, čo podľa mňa som sem pre nich prišiel na túto vodu. No nevadí, mrzí ma to. Montáž som zopakoval, dal som to späť zhruba na rovnakú vzdialenosť. Dúfam, že scenár sa zopakuje, ale s tým, že ryba skončí v podberáku. Na druhú udicu som dal 20 losos broskyňa. Nahodil som to podstatne bližšie, lebo som sa pozeral na vodu a asi 20 metrov predo mnou sa prevalil krásny kapor. Tak si hovorím, keď sa ukazujú blízko, tak im to tam proste položím, tak som to tam nahodil a dúfam, že aj na to niečo zapípa, lebo vidím, že tým rýbam tieto gule chutia, takže držte mi palce, aby si aj toto niečo zobralo a ukázali sme si vo videu nejakú peknú rybu. Tam ryba.
Akurát som si hovoril, že to pôjdem prehodiť. Oj sa podberá. Aj tam. Na parádu. Tak tu mám prvú rybu z tohoto miesta, je to malý kaprík, asi 2,5-3 kilečka. Nedem ho ani merať, ani vážiť. By som ho čím skôr vrátil do vody a zbytočne ho toho netrápil. Ale potešil ma. Ako po tom prvom zábere chvíľku bolo hlucho, ale 6 hodín večer rozbieha sa to. Idem prehodiť jednu aj druhú udicu, aby som tam mal čerstvé gule. Dúfam, že teraz večer sa to viacej rozbehne a chytí sa niečo ešte väčšie. Troška nech sa spamätá, rozdýcha. No asi vypláva sám, si myslím. Už ide. Spravil som novú montáž, lebo som mal tupý háčik. Zobral si dve 20-ky od Speedybajcu, broskyň a losos. Neboli to tie chytačky, ale tie moje predipované. Ja som si ich takto predipoval. Pekne zo pár dní vopred. Idem spraviť PVAčku a pošlem im to tam naspäť. Nech im to chutí rybám. Noc bola slabá, jednu rybu som vyvadil. Nevadí, stáva sa. Je prekrásne ráno. Žije voda. Super, prehodil som obidve udice a čakám, že aspoň teraz to vypáli, lebo za pár hodín to už musím zbaliť a ísť domov. Tak mi držte palce. V noci som strátil ešte jednu rybu. Podľa mňa nebola moc veľká, lebo mi kopalo špičkou. Ale tak mrzí ma to, radšej by som ju vytiahol. Inak túto rybačku hodnotím celkom dobre. Nejaké ryby som pochytal, na to, že som chytal na odhod budiš. Dúfal som síce v troška väčší zázrak, ale tak nekoná sa vždycky. Ale hlavne sa teším z toho, že som našiel relatívne dobré miesto, čo je v blízkosti koryta. Ráno sa tu tie ryby ukazovali. Ja tomu verím, že sa tu dá pochytať. Hovorím, tá jedna väčšia mi zabrala dokonca v priebehu dňa, čo je úplne super. Takže sa sem určite budem pravidelne vrácať. Ešte vyťahnem udice, hodím zvyšné veci do auta a pôjdem. Na tejto výprave som chytal Riverbites a Speedybites. Za mňa obidve firmy dobre. Obidvoje gule ryby pochytali. Je to niečo úplne iné, keby som tu chytal na vyvážku s loďou. To by bolo úplne super, lenže keďže párťak bol chorý, tak sa bohužiaľ nedalo. Je to tak, jak to je, ale určite sa sem vrátim sa sem aj s ním alebo s niekým iným a vyskúšam to tu znova. Prajem vám všetko dobré a nech vám to pípa.